Opäť nám ide lejak. Tak toto vyzerá celý deň. Dobré ránko, všetky vás zdravím opäť na mojom YouTube kanáli Urban Silurus Glanis. Ahojte priatelia a všetci milovníci sumčiariny. Dnes máme 13. maja a som sa vybral na 2-3 dní trošku netradičným spôsobom pre mňa chytať na trhačky. Nepomocou vabničky, ale na trhačky ideme natiahnuť udice pomocou nastravových rýb, ktoré som si momentálne prišiel vybrať na jedno jazero miestne. Budeme mať liene, som objednal, čiže vybereme si liene. Ide so mnou môj známy, môjho kamaráta brat, lebo môj kamarát nemôže mať nejaké povinnosti, tak berem jeho brata Julian. On mi bude pomáhať trošku pri vode, no a uvidíme, či sa nám podarí dať čo chytiť. Idem na jedno miesto, na jednu rieku, ktorú mám veľmi rád. Nebol som tam síce 3-4 roky už, čiže veľmi dlhú dobu, ale dúfam, že sa nám podarí niečo chytiť. Budem mať teoreticky na to 3 dni. Uvidíme, aká bude aktivita. Prší nám už asi 3 dní, veľmi sa ochladilo. Máme asi 12-13 stupňov, z nejakých 25 nám to spadlo na 12-13, v noci má byť len 4-5. Čiže dosť rapidne sa ochladilo za posledné dni, čiže som zvedavý, jak to bude reagovať. Jak to bude toto počasie reagovať na sumca, ale v každom prípade nám prší, voda išla hore, voda ide špinavá, presne originál čas na sumca. Pre sumčiarov nedobré počasie, ale pre sumce, keď majú byť aktívne, najlepšie počasie som vychytal, aké len môže byť. Tým, že mám aj 4 dní teraz voľno, čiže to perfektne mi zapasovalo, sa teším. Len to, že prší, čiže budeme možno mokrí, kým všetko povyberáme a všetko prichystáme, jak má byť. Čiže nejakých 3-4 hodiny roboty ma čaká. Čiže budem určite budeme mokrí, ale musíme bojovať, keď chceme niečo chytiť, nič nám iné nezostáva. A uvidíme, či sa nám podarí dať čo chytiť. V každom prípade užite si toto video, budem sa snažiť čím viac vám natočiť, samozrejme. Mám k tomu aj pomocníka Juliana, čiže ma možno bude točiť, keď bude nejaká akcia. Hlavne budem chcieť, aby som ukázal nejakú rybku, trošku od prírody, nejaký tento môj krátky výjazd na 2-3 dní, aby ste videli na mojom kanáli opäť, lebo som dlhšie nerobil videoko, lebo bola zima. Čiže asi tak, čiže užite si to, ďakujem, že sledujete ďalšie video, všetkých priateľov, ktorí ma odoberajú, ktorí ma poznáte, Ďuriho z Prešova, tak zdravím a poďme na to. Máme krásne liene, zoberieme si lienky a liene a ideme ku vodičke. Paráda. Alles gut. Dobre, rybky máme. Perfektné liene máme. Poďte sa pozrieť. Lepšie som si nevedel predstaviť, nemám rád ja veľké ryby na trhačky. Veľké rybu nepotrebujete. Ale takúto veľkosť na sumca veľkého malého bomba, hej. 20-25 cm. Nádherné ryby. Super, do 25 všetky sú. Čiže máme také liene. Idem zapnúť kyslík, zatvoríme vedro. A ideme 1,5 hodiny, skoro 2 hodiny mám stadiaľ na miesto. Ideme tam, prestalo trošku pršať. Celý deň majú byť také prehánka má prestať, čiže budeme bojovať. Budeme moknúť možno, ale nič nám iné nezostáva, keď chceme dať čo chytiť. Bohužiaľ. Čiže dáme kyslík a ideme najprv sa vytrapiť trošku ku vode a potom budeme si to už len užívať. Hlásim sa vám od vody. Čiže ešte vám chcem ukázať moju pumpu, ktorú som si zostavil pred pár rokmi. Není to nič špeciálne, ale veľmi som v ňom spokojný, čiže by som vám chcel ukázať. Pre každého sumčiara perfektná vec, je to úplne iné než tieto pumpy na baterky, čo máte, alebo obyčajné pumpy, to sa nedá ani s tým porovnať, stojí trošku viac peňazí. Celá taká zostava asi vás vyjde na 70 eur dokopy, ale to máte na celý život a je to fakt sila.
Do Talianska som prevezol s tým ryby, nikde som nemal s tým problém, čiže bomba. Takúto skrinku si potrebujete kúpiť, neviem, jak sa to presne volá, ale takúto skrinku si presne potrebujete kúpiť, keby ste chceli vidieť alebo vedieť o nej niečo viac, mi napíšte do komentára. Stojí asi 55 €, to je vlastne zdroj, to je akože mozog tohto celého. Je to s takým káblom prepojené, potrebujete samozrejme 12V vstup do auta. No a samozrejme takúto gumenú hadičku si len dokúpite, čo stojí pár eur, možno 2-3 €. Si to tu len prepojíte. Kameň som si extra kúpil asi za 3-4 € v každej akvaristike si viete kúpiť. A teraz vám ukážem, jak funguje. Alebo nie ako funguje, ale jak ide. Lebo je to fakt bomba. Čiže pumpu si len položím. Samozrejme tu mám 12V vstup. Strčím a už to ide. Pozrite. To je masaker, hej. Je to možno 5, 6, 7 krát silnejšie než obyčajná pumpa na baterky, ktorú som mal predtým, sa to nedá ani porovnať, hej, aký to má tlak a jak to funguje. Čiže bomba môžete transportovať v takom veľkom vedre, ak mám ja teraz 40 litrovom, širokom samozrejme. O to je dôležité, že bolo široké vedro, 20-30 ryb do zahraničia bez problémov prežijú, hej. Čiže bomba. Čiže toto som ešte chcel ukázať. Teraz si to samozrejme dáme samozrejme si zatvoríme vedro. Mám tu takú dierku navrtanú. Dáme si to cez túto dierku. Si prevrtal dierku, vedro zatvoríme. To všetko beží. Zatvoríme. Hadičku pozor. Zima mi je. Mám asi 7 stupňov. 7-8. Si to zapojím. Tu nadám. Do kraja, aby tam netancovalo a môžem ísť hoci kde chytať. Chvála Bohu, teraz ideme len hodinku a pol. Sa mi nechce šoferovať, ale kdekoľvek, bez problémov. Čiže to som vám chcel ešte ukázať. Poď, Julian, ideme, odchod. Ja, Julian, perfekt. A to zozí na úsven. Tak to vyzerá, keď musíme transportovať všetky veci. Čiže sme tu. Ideme ďalej makať. Treba nám ešte 2 razy otočiť všetky veci. Nechcem veľmi špecifikovať miesto, kde sme. Dúfam, že to chápete. Lebo veľa ľudí by vedelo, že kde som, čiže asi tak. Poďme na to ďalej. Ideme makať. Teraz vám chcem ešte ukázať na rýchlo. Ideme na vodu, lebo doteraz pršalo. Trošku nám zasvietilo slniečko, chvála Bohu. Mokrí sme jak psi, sme všetko, kým sme rozložili, to trvalo asi 3 hodiny. Máme obed už, 12 hodín. Chcem len narýchlo ukázať, akú montáž používam dneska. Čiže na 2 udice pôjde úplne klasický kameň. Dám to na kameň o dno. 20 gramový podvodný plavák. Jednoháčik od Blacketu, trojháčik od Blacketu. Klasicky úplne. Našijem tam lieňa do papuľky. Trojháčik dám do boku alebo dole a krásne to bude o zem všetko vyšpanované. Úplne klasická monta, stále takéto robím na podvodné plaváky, čiže úplne klasika, nič výnimočné. Čiže 2 také na vesce, dám o kameň a 1 udicu dáme o druhú stranu. Dáme si podvodný plavák, dáme si normálne plavák, mám na 3. udici so 150 gramovým olovom a tiež úplne klasicky, za chvíľu vám ukážem. Aj tú 3. udicu, najprv si ideme vyviesť rybky, 2 udice, kým neprší, nám slnečko zasvietilo a potom 3. udicu, ak poviem vyviesť, tak vám ukážem ešte, ak mám na tej 3. udice zrobené, ale hovorím, úplná klasika, nič nevymýšľam, žiadne zložité veci, žiadne vymýšľanie, čím jednoduchšie, že by to fungovalo, stále mi to tu fungovalo, kde som. Čiže uvidíme. Ideme 2 udičky vyviezť a hovorím, za chvíľku sa vám ozvem a ukážem 3. udicu. Opäť nám ide lejak. Takto to vyzerá celý deň. Dneska, včera. Masaker. Krásna príroda, ale ten dažď už mi ide na nervy, čiže dúfam, že to rýchlo prejde. Padá nám ľadovec. Neskutočné počasie.
Chcel som vám ukázať tú poslednú montáž, čo som vám hovoril, jak budem mať s plavákom o druhú stranu brehu to naviazané, ale som musel zase pridať, lebo som nemohol natáčať, lebo zase začalo liať. A neviem, kedy prestane, čiže som to chvála Bohu stihol, lebo by som bol zase celý mokrý. Ale všetky 3 udice mám vo vode, toto je podstatné. Tú poslednú montáž mám normálne plavák, 150 gramové lovo. Normálna klasická montáž, jedno hačík, jeden trojhačík. U druhú stranu som to naviazal, sedíme tu s Juliánom. Dáme si pivko a čakáme, kedy prestane pršať, ale hlavne udice sú už vo vode, všetko máme v suchu. V bivaku sedíme, čiže toto je najpodstatnejšia vec pre dnešok. A uvidíme, čo nám večer prinesie, alebo dnešný deň. Máme 2 hodín, alebo pol druhej sa mi vidí, čiže uvidíme, že či sa do večera niečo stane, či nejaký sumec na to natrafí. Počasie je perfektné, ako na sumce. Hovorím, som chladil, jak som hovoril na začiatku, ale z druhej strany voda je trošku zakalená. Trošku vyššie, není veľmi, ale trošku je. Čiže uvidíme, dúfam, že sa niečo podarí a že za tú všetku drinu, že si tu za tie 2-3 dní, čo tu budeme, zaslúžime aspoň jedného sumca chytiť. Hovorím, na tejto rieke ešte je úspech 150-ka, veľký úspech, čiže neočakávam žiadne tu na Big Mami, ani žiadne sumce 2,30, 2,40, ale z druhej strany viem, že tu taká ryba môže plavať. Chytil som tu sumca 215 pred 5 rokmi. Čiže viem, že sú tu veľké ryby, neverím, že to bol najväčší sumec, čo tu plave, aj keď som tu možno 15-20 krát chytať, ale verím, že tu je aj väčší sumec. Uvidíme, no len treba veriť a treba makať. Ja som zamakal, teraz už môžem len čakať, takže uvidíme, som veľmi zvedavý. Držte prsty, palce a keď nejaký záber bude, alebo bude nejaká akcia, alebo sa niečo pritrafí, samozrejme sa vám hneď hlásim a vám všetko budem hlásiť a ukazovať na videjku ďalej. Čiže ideme čakať, dať si pivko a dúfať, že sa niečo stane. Že tu nebudeme sedieť len tak na prázdno. Čiže priatelia, mali sme prvú akciu o 3:00 po obede pred tou búrkou, čo prišla. Asi minútu predtým, ak začalo pršať, tejto udici, čo mám tu pod nohami, vlastne kameň s podvodným plavákom. Tak prišla akcia, sumec poriadne do toho buchol, lebo som videl najprv len taký jemný cukanec a potom ránek zďala ohlú udicu, ale som sekal do prázdna, čiže asi zle to zobral, ale veľmi, veľmi dobre na začiatok, že sme tu asi hodinu, čo máme natiahnuté udice a hneď mám záber, čo som s tým vôbec nepočítal. Konečne prestalo zase liať, padali aj krupy, jak ste videli. Čiže bomba. Škoda, no spadol, nedobre sa pichol. Sekal som, hovorím, do prázdna, ale záber sme už mali, čo som fakt, že veľmi prekvapený. Hneď sme to vyviezli teraz, nový kameň som zrobil, nová rybka, nový lieň išiel. Čiže super, začíname, perfektne. Teším sa, ideme si zrobiť teraz papať. Tu mám od manželky fajné picovníky, mi zrobila včera. Jedna baseň, láska, ďakujem. Si kuchárka, po mamke asi dobrá, ale vymysľujúce. A Julián tu ide si teraz robiť sendvič na panvičke, vajíčka, omeletka, jak má byť. Čiže fungujeme. Treba dať čo aj zjesť na rybkách, nielen pivo piť. Čiže asi tak. No a ideme ďalej. Neuveríte, čo sa mi podarilo natočiť. Išiel som do auta si po nejaké veci. Ak som išiel kolo rieky, som zbadal niečo, čo sa nevidí každý deň. A zistil som, že kapre sú v plnom prúde vo vytieraní a majú svoje radovánky a svoj čas na rozmnožovanie sa. A medzi kaprami, ktoré sú v plnom prúde vo vytieraní, tak som zbadal 2 kojí kapre, čo som normálne až nechcel veriť, čo vidím na tejto rieke.
A aby ste mi verili, vám to teraz ukážem na krátkom videu, ktoré sa mi podarilo natočiť. Sledujte. Čiže ideme posledný raz dneska na vodu skontrolovať rybky. Trošku ešte tie montáže, čo mám položené, tie kamene, tak skúsim ešte zlepšiť. Na úplný presný bode si myslím, že by to mohlo do tej 10. večera, kde by mohol byť záber. Idem to trošku ešte zdokonaliť. Idem sa pozrieť, či tam není špina na tých šnúrach. A uvidíme, začína zase kropiť. Slnko svieti, čiže divoké počasie. Pankrát Servas Bonifác je tu. No vidíte, teraz počujete, už zase leje, čiže super. Takže asi chvíľu počkam, no teraz máte v priamom prenose, ako to vyzerá celé 2 dni. Teraz svietilo slnko, už leje. Takže chvíľku počkam, pojem na vodu, 3 udice, pozriem, skontrolujem a uvidíme, čo to prinesie do večera, či sa nám podarí nejakú rybku, nejakého sumca ešte chytiť, som veľmi zvedavý a dúfam, že áno. Dobré ránko, všetky vás zdravím, dobré ránko vám všetky prajem. Ani neuveríte, čo sa deje, ale ráno, potom ako sme opäť vyviezli 3 udice, tak na jednu z udíc o druhú stranu, čo mám naviazaný plavák, čiže nie o dno, ako mám 2 kamene s podvodnými plavákmi, ale o protiľahlú stranu so plavákom 200 gramovým, 150 gramovým, čo tam ulovo. Na lieňa samozrejme, lebo liede máme, mi zabral sumec asi po pol hodine, čo som vyvezol udice. Nadherný sumec, merá necelých 200 cm. 198 na prebežne, čo sme pomerali. Ešte som taký prispatý, lebo to sa stalo pred chvíľou. Nesili ani natáčať, nič, to bolo také, ešte som si išiel ľahnúť. Masaker, akože máme fakt zaviazaného sumca 2-metrového, čo fakt som ešte ani nechcem tomu veriť, lebo fakt hovorím, že táto rieka 150 je už víťazstvo. Pár razy som tu už bol a viem, že to je veľmi ťažké vyťahnuť veľkú rybu a jednu veľkú rybu som to len vyťahol za pár razy, čo som tu bol. Za 15 krát asi, čiže viem, že to není také jednoduché. A teraz 198 chlapci. Takže sa masaker teším, super. Keď chceš vidieť rybku, zostaň do konca. Uvidíme, čo sa dneska bude diať ešte. Uvidíme, ideme s Julianom, keď stane, zrobiť plán na dnešok a ideme fungovať ďalej. A hovorím, keď zostaneš pri videjku ďalej, ako bonus toto, čo som chcel v tomto videu hlavne ukázať rybu, tak si myslím, že už mám jackpot v ruke, lebo vo vode mám zaviazanú rybu, ktorá fakt stojí za to, čiže zostaň ďalej pri videjku, aj keď nevidíš tak veľmi rieku na tomto videu a jak všetko jedno s druhým, ale hovorím, že nechcem veľmi ukazovať na videu veľmi toto miesto. Nechcem veľmi to tu ukazovať, lebo to miesto som našiel sám. Veľmi veľa driny ma to stalo, kým som toto miesto našiel. Veľmi veľa času a viem, že veľa ľudí, ktorí ma pozná, ktorí odoberajú môj YouTube kanál, sú to aj Francúzi. A keby zistili, kde som, tak hotovo, hej, akože už tu viackrát by som asi neprišiel, lebo čo by tu bola taká invázia, že koniec, keby som ukázal akú rybu, napríklad som teraz chytil, čiže si to radšej chcem nechať pre seba, rešpektujte to, hlavne chlapci zo Slovenska, z Česka, alebo rybári, proste, že kde som teraz, že vám neukážem tak od vody viac prírodu, možno miesto, lebo fakt toto miesto nechcem veľmi špecifikovať a oni by zistili, že kde som, čiže ma to mrzí, prepáčte, ale najpodstatnejšia vec, čo je, že vidíte ma od vody, že ďalšiu výpravu ako trávim a hlavne chcem vám ukázať samozrejme rybu na mojom kanáli, že by ste videli peknú rybku, čo sa mi opäť podarí chytiť a podarilo sa, ale stále máme ešte dneska celý deň pred sebou. Teoreticky zajtra máme ešte celý deň pred sebou, neviem, či ešte zostaneme 1 alebo 2 dní, máme času dosť, čiže uvidíme, ako to bude ďalej, ale
sa teším, že sledujete a hovorím, keď zostajete do konca, vidíte bonusovú rybku, minimálne jednu krásnu. Máme posledné 2 hodiny lovu, posledný večer. Uvidíme, čo prinesie večer ešte. Zostávajú nám 2 hodinky. Čiže chlapci, lúčim sa s vami v tomto videu s týmito krásnymi 2 sumcami. 225, 198, čiže rybka 2 metrová a niečo cez 220. Veľmi sa teším. Z malej francúzskej rieky 2 tieto krásne ryby, ktorými som absolútne nerátal a nepočítal, lebo sme tu boli buď cez deň sme to mali, alebo na večer, alebo na ráno natiahnuté, ale podarilo sa, čo som veľmi z toho prekvapený a veľmi, veľmi rád. Tieto 2 ryby majú pre mňa cenu zlata. Veľmi sa teším, že ste videli ďalšie moje video. Dúfam, že sa vám páčilo, aj keď nebolo veľmi vidno prírodu a tak to stále točím. Bolo to ale trošku iné video na trhačky. Ste zvyknutí stále na vabničku odo mňa na videách, takže trošku iné. Ale hlavne som vám chcel rybku ukázať. Si myslím, že som vám ukázal 2 pekné ryby, francúzske. Keby ste mali otázky, píšte mi, stále vám hovorím. Robím to pre vás, nie pre seba. Ja si fotku zrobím a môžem mi pustiť, ale aby vy ste videli hlavne na Slovensku rybári nejaké zahraničné videjko zo zahraničných riek, ako to tu funguje a aké tu ryby plavajú. Čiže ďakujem vám veľmi pekne za zhľadnutie, keď ste prišli až tu na koniec. Vidíte tieto krásne ryby. A keď sa vám páči video, môžete dať like. Keď chcete vidieť ďalšie, jednoznačne daj odber. Sa len poteším. A keď nedáš, nič sa nedeje. Nevadí mi to, je to na vás, na vašom rozhodnutí. Čiže ako chcete, ale som rád, že ste prišli aspoň tu do konca tomto videu, že ste videli aspoň minimálne tieto 2 rybky odo mňa. Pozdravujem vás Ďuri na Slovensko, alias Urban Silurus Glanis, jak sa volá môj YouTube kanál, ktorý som si vymyslel názov. A do skorého a ďalšieho videnia. Prajem vám veľa šťastia a nech sa vám udice ohýbajú. Ahoj. Ďakujem priateľu. Stretneme sa opäť niekedy.